ja tu vytrám, ukážem vám reverse, to neznám, až to volá. Ja tu mám reverse, som si ho naučil asi pred tým druhými mesiacmi. Ukážem tú ukážku, potom išle. Toto vám dneška neviem, čo to robíš. Takže reverse. Reverse, si vysvetluješ tak, najprv teda si reverse, či máš na side. Side flip neznám, a pritom som aj ten reverse, takže to je také čudné. Trénoval som ho s tým, že som skúšal reversy. Keď budete vidieť toto video, budete kto je krajší z Tiabu Martin. Ja, hej. Ale až po mne budeš krajší. Prečo som si učil reverse valve, potom barrel valve a potom išiel tento reverse, ktorý neznám, čo volá. Ale ktorý mám hrať. Dáme na side, jednu ruku. A to vám robíme toto. Toto chcem, ale by ste dopadnú stav. To je tieto výšky asi komáre jebu máš. To najlepšie z vás môžete čekať. Tak, to bude taký krátky. Preto im neznám ešte povedať, ale keď bude to lepšie, tak ukážem backflip, on ukáže backflip, ne? To je incense a končí s vami vítam.